sobotu na rozhraní Slovenska, Česka a Poľska na trojmedzi v prekrásnom horskom prostredí Beskyd sa uskutočnil druhý ročník Goralského maratónu. V hlavnej kategórii triumfoval Peter Gajdoš z Kysuckého Nového Mesta. Výborná atmosféra, o ktorú sa starali zbojníci zo Živca, Hornoliptovský kurucký regiment a Goralskej kapely, aj o tom bol sobotnejší Goralský maratón. Jeho druhý ročník s prívlastkom Beh priateľstva troch národov bol úvodným pretekom Medzinárodného bežeckého pohára Europa Cup Beskydy 2014 a zároveň aj majstrovstvami sveta goralov v horskom maratóne. Na štart, ktorý bol priamo na hranici troch štátov, Slovenská republika, Česká republika a Poľsko, sa postavilo okolo 650 pretekárov z 8 krajín Európy. Toto podujatie prišli podporiť starostka obce Skalité Andrea Šimurdová, starosta obce Čierne Pavol Gomola, poslanec Žilinského samosprávneho kraja Jozef Cech, zástupca primátora Čadce František Prívara a ďalší hostia z Čiech a Poľska. Chcem privítať a pozdraviť všetkých účastníkov druhého ročníka Goralského maratónu. Tu, kde stojíme na trojmedzi, tak tú cezhraničnú spoluprácu máme takú veľmi živú, najmä po vstupe týchto troch štátov do Európskej únie. Začína to stavaním 1. mája na trojmedzi, pokračuje ďalšími športovými aj kultúrnymi podujatiami. Jednou z nich je aj tento Goralský maratón. My ešte súbežne už o týždeň máme aj 10. ročník letného tábora detí. To znamená, že už 10. rok pozývame 15 detí z Čiech, 15 z Poľska a 15 zo Slovenska, aby sme im ukázali krásu tu na Kysuckých Beskyd, taktiež aj našu slovenskú kultúru. Ďalej toto leto pokračuje slávením Eucharistie na trojmedzi a záver roka tradične je to Silvester na trojmedzi, keď prvé blahoželania na nový rok patria našim priateľom, Čechom a Poliakom. Takže teším sa aj na dnešný pekný deň. Bežcov prišlo oproti minulému roku oveľa viacej. Sú tu z celého Slovenska gorali, maratónci a taktiež vidím tu aj z ďalších enkláv Poľska a Čiech. Takže veľmi sa teším a budeme sa snažiť túto spoluprácu ďalej a ďalej rozvíjať. Mier, priateľstvo, spolupráca na hraniciach, to je to práve, čo tu produkujeme a o čo sa usilujeme. Nazywam się Dariusz Płoskonka, jestem przedstawicielem gminy Rajcza, goszczę tutaj na Trójstyku, gdzie ma miejsce druga edycja biegu Góralski Maraton. Bardzo się cieszymy, że zostaliśmy zaproszeni do współpracy przy organizacji tego rajdu, tego biegu przez partnerów zarówno z Czech, ze Słowacji, jak i tutaj z zaprzyjaźnionej gminy Istebna. Bardzo się cieszymy, duża część trasy biegnie po gminie Rajcza, po naszych terenach. Bardzo się z tego cieszymy i myślimy, że w przyszłości ta współpraca będzie coraz szersza, że impreza, gdzie kiedyś nie było wolno się spotykać, gdzie była granica, gdzie nas oddzielano, w tej chwili mamy taką piękną imprezę, gdzie możemy wspólnie się spotkać, poznać, a jednocześnie spędzić aktywnie czas. Som veľmi rád, že sa usporiadáva takáto akcia, lebo do budúcna sme odkazaní na spoluprácu v tomto regióne a je to zvláštnosť, že tri krajiny susedia v jednom bode, takže skutočne je to rarita a som veľmi rád, že občania začínajú chápať tento význam tohoto bodu a zúčastnili sa na dnešnom Goralskom maratóne v hojnom počte. Dúfajme, že vydrží počasíčko, nálada je tu perfektná, prajem všetko dobré bežcom, aby šťastlivo dobehli a dobre sa umiestnili. Vytrvalci si mohli vybrať viacero tratí. Okrem maratónu hlavnej kategórie podujatia, ktorý sa bežal nezvyčajne na 50 km, sa bežal aj polmaratón a minimaratón. Tí odolnejší mali možnosť zdolať dve trasy ultramaratónu na 73 km, respektíve neuveriteľných 93 km. Štart ultramaratónov bol naplánovaný už na 4 hodinu ráno.
Maratóncov odštartovala starostka obce Skalité Andrea Šimurdová. Dojmy mám výborné, veľmi som spokojná zatiaľ. Podľa registrácie máme okolo 650 účastníkov Goral maratónu v jednotlivých kategóriách. Počasie nám praje, prišlo veľa ľudí z Čiech, z Poľska, zo Slovenska, atmosféra zatiaľ vynikajúca. Čo sa týka organizácie, všetci vedia, čo majú robiť, takže takisto všetko v poriadku. Držím palce tým najlepším, aby šťastní a zdraví prišli do cieľa. Ročná akcia Goralský maratón je vlastne druhým ročníkom tradičných goralských pretekov, ktoré usporadúva športový klub Čaca v spolupráci s partnerskými obcami Hrčava, Čierne a Poľská Istebná Javořinka. Znamená, že akcia sa vydarila nádherné počasie, súčasne beží aj hrčavský odpust, ktorý už niekoľko desiatok rokov vlastne v tomto tradičnom termíne cieľometodická pouť, ktorá prilákava každý rok okolo 5000 ľudí a predpokladáme tu, že minimálne, myslím si, podľa tej účasti okolo 2000 ľudí sa určite na medzi premilelo. Takže malá obec Hrčava s 250 obyvateľmi pojme dneska okolo 7000 ľudí zhruba. Takže to je neuveriteľné číslo na tie podmienky, v akých sme, v akých pracujeme. Teším sa tomu nielen z toho, že to takto funguje, ale že sme to dokázali aj organizačne zvládnuť. Vďaka tomu patrí hlavne týmu Svažej obci, ktorý sa tomu venoval a myslím si, že do budúcna je tu obrovský potenciál, ktorý treba využiť, ale ten potenciál, ktorý tu máme, nesmie ostať len na Hrčave a v tomto blízkom regióne. Musí to ísť celým tým kysuckým trianglom, celými Kysucami ako posolstvo do tých našich republik, že na Trojmedze, na Hrčavu, do regiónu Beskyd a krásnych kysuckých, moravskoslezských Beskyd sa oplatí prísť za turistikou, za cestovným ruchom, tak aby nám tu tie hotely fungovali, penzióny fungovali, aby tí ľudia tú prácu, za ktorú odchádzajú do zahraničia, mali doma a nemuseli proste chodiť a odchádzať od rodín. Takže toto je ten cieľ týchto podujatí, nielen tento športové, ale rozhýbať trošku tú lokálnu ekonomiku a naštartovať to podnikanie v tom cestovnom ruchu. Úplne bezproblémovo, veľmi kvalitná spolupráca v rámci veľkých cezhraničných projektov. V súčasnosti máme rozpracované s Poľskou Istebnou projekty v hodnote zhruba 20 miliónov korún českých. To znamená veľmi veľké projekty investičného charakteru, čo sa týka osvetlenia, zachytného parkoviska, cyklotrás. Budujú sa vlastne cezhraničné cyklotrasy s osvetlením, ktoré budú slúžiť návštevníkom a ľuďom z regiónu. To znamená veľké projekty, aj keď malá obec Hrčava vlastne ťahá trošku za kratší koniec financiami, ale dokážeme nájsť také výzvy, ktorých sa uplatníme aj s takýmto menším rozpočtom a bude to ku prospechu celého regiónu. Vy ako pochádzate z Čierneho, komu fandíte? Našim. Samotné trasy všetkých behov boli náročné aj vzhľadom na členitosť terénu, veď maratón sa bežal s prevýšením 2000 metrov, ultramaratóny z 3000, respektíve 4000 metrov. Bežci sa však mohli aspoň oprieť o výbornú značenú trať a podporu divákov na trati. V cieli sa mohli tešiť na rôzne gorálske pochúťky, hrčavské pivo, brinzové halušky, kapusnicu či ďalšie pochúťky. Ako sa vám bežalo? Dobre sa mi bežalo, je výborné počasie. Pofúkoval taký fajn vetrík, osviežoval, dobre sa mi bežalo. Tak toto je vaša parketa, takýto horský beh. Áno, to behám už len behy do vrchu, takže toto je moja parketa. No, to sú teraz moje disciplíny. V prírode, po teréne. Ako sa vám beží? Výborne, len tá druhá občerstvovačka sa vyparila. Vody je málo, ale už je cieľ za chvíľu. Druhý ročník Goralského maratónu, ktorého hlavným organizátorom je známy vytrvalec Ladislav Sventek, bol aj svetovým šampionátom goralov v horskom maratóne. Práve myšlienka Ladislava Sventeka oslovila stovky bežcov a má nakročené k pokračovaniu veľkej tradície, ktorá nemá v širokom okolí obdobu. Tak aké sú prvé dojmy z dnešného dňa? No to budem bilancovať asi až po skončení, lebo mám toho naozaj dosť. Po celý týždeň a dneska som ani nespal, sme v podstate od druhej začali chystať podujatie, o svete bolo ultra a už potom začalo okolo toho, čo som sa nezastavil. To je, keby som si dal ten ultra tých 90, tak som možno, že menej unavený ako po tomto výkone. No, to, čo sme plánovali ukázať aj našim, aj zahraničným účastníkom, tú krajinu Beskyd. A tie trasy sme viedli tak, ale aby boli tie výhľady veľmi pekné. Takisto sme mali 2 televízne štáby na trase, ktoré filmovali. Ozaj budú unikátne snímky, lebo bola také avízo, že bude najlepší dokument, ktorý vlastne natočili, lebo mali k dispozícii doprovodné vozidla a dokonca ešte počas behu máme tam na trati bežcov, ktorí mali kamery na sebe. Takže
s odstupom času budeme bilancovať a myslím, že do sveta pôjde dobrá správa. Chceme urobiť takú akciu, ktorá by mala pozitívny ohlas a aby sa ujala aj vo svete. Ako prvý sa do listiny majstrov sveta zapíše Slovák Peter Gajdoš z Kysuckého Nového Mesta, ktorý dobehol do cieľa na trojmedzi ako prvý v drese družstva Goral Marathon Team. Peťo je vlastne náš bežec, beží za Goral Marathon Team a behával aj celú zimu, takže v podstate on nastúpil aj v súťaži majstrovstiev sveta Goralov, takže získal vlastne týmto aj titul, takže je to pekný úspech a Peťo je vynikajúci závodník. On sa niekedy nezdá, ale niekedy podá taký výkon, že to od neho nikto neočakáva. Tak ten výkon je veľmi kvalitný a v tomto počasí a takisto aj všetci ultramaratonci 70-90, ktorí už sú v cieli a v takomto počasí je to úctyhodný výkon. Kysučania nesklamali, to zastúpenie tam nebolo na tých ultra, neviem, či jedného sme tam mali. Peťo bol na ten maratonskej, tak tam ešte beží Peťo Tichý, takže to bolo také nečakané, že sa tak vymení, lebo sme očakávali, že Peťo ako najlepší Slovák na Kysuckom maratóne zase zabojuje aj na tomto, lenže toto je úplne iná disciplína. Sú to kopce, výbehy, zbehy, teplo, takže úplne iné hodnoty sú to, a ktoré sa vlastne, veličiny, ktoré sa vlastne berú, ten ohľad, teplo, tá výška, takže tentokrát mu to asi nevyšlo. Dúfame, že dobehne, možno, že už aj dobieha do cieľa. Takže tá tráť je veľmi ťažká, čiže od tých 5,5 sme mali až po 93 plus, tam je tých 4000 výškových metrov. Čiže tí na tú najdlhšiu tráť absolvovali skoro nejakých 135 km. Takže to je úctyhodný výkon a v týchto kopcoch a v tejto teplote. Čo sa týka tej hlavnej disciplíny 50 km, tam je výška skoro 2000 metrov. Takže to je výkon, to je v podstate 70 km. Takže je rozdiel v zabezpečovaní treba z Kysuckého maratónu a tohto Goral maratónu? No je to obrovský rozdiel, lebo vlastne my sa pohybujeme v teréne, po kopcoch, väčšinou tí besty to nepoznajú. Sú to možno, že prvý raz v živote. Na tej ceste sa vyznačí, vlastne sa ide po ceste, je nejaká otáčka, kde sa otočiajú nazad alebo dobehnú do nejakého cieľa. My sme museli vyznačiť v podstate v priebehu niekoľkých dní 120 km trati. Sú tam stovky značení, tak aby ľudia nezabudli občerstvovacie stanice. Takisto, keď sa niečo stane na trati, služby, zabezpečenie, takisto v cieli. Čo sa týka toho cieľa, vidíte, že to je na území v podstate 3 štátov na zelenej lúke vybudované. Je tu masa ľudí, stovky, možno aj tisíce ľudí, čo tu došli. Takže vytvoriť im to zázemie, čo sa týka servisu, čo sa týka nocľahov, ubytovania, strávu, vodu, elektrina. Museli sme vybudovať cestné spojenie, aby sa tu dostali vôbec. Čiže to bolo niekoľkomesačné úsilie, ktoré sme museli takto vlastne smerovať, aby toto podujatie sa vôbec mohlo uskutočniť. Ako najväčšie problémy mi robila cesta dolu. Ináč v pohode. Som to mal pod kontrolou a 2 týždne dozadu som bežal Kysucký maratón, tam som sa ušetril. No, jednoznačne tento terénny. Jednoznačne terénny, ja aj behávam prevažne behy do vrchu, takže viac mi vyhovujú behy po prírode a nie sú tam auta, neobťažujú tými výfukovými plynmi, takže je to jednoznačne lepšie takto, po tej prírode. Viacej mi to vyhovuje. Výsledky ultramaratónu 93 km. Na prvom mieste skončil Lucian Chorázy-Skavinský. Druhé miesto obsadil Robert Dudzík MS Zana Dolná a na treťom mieste skončil Jiří Kabaja Opava. Výsledky ultramaratónu 73 km. Prvé miesto obsadil Karel Axman Olomouc, na druhom mieste skončil Jacek Michulec Živiec a na treťom mieste skončil Arkádius Kalita. Výsledky maratónu. Prvé miesto obsadil Peter Gajdoš, Goral Marathon Team. Druhé miesto obsadil Roman Chromek Žilina a na treťom mieste skončil Zbigniew Malinovský, Kolobrzek. Výsledky polmaratónu. Prvé miesto obsadil Ján Jurčík Čadca, druhé miesto obsadil Emil Mínačík Hôrka a na treťom mieste skončil Tomáš Vrobel Goleskov. A tretie miesto získala Kramárová Katarína Vikša. Druhé miesto získala Pešťania číslo 476
Zúčastnila som sa tento roku polmaratónu, čiže 26, no a vyhrala som za absolútne poradie žien. Áno, teší ma to veľmi. Tráť bola náročná, to je jasné, hore dole, serpentíny, kopcovitá, ale tak to má byť ako na správnom Goral maratóne. Bežalo sa mi dobre.